Nepríjemné situácie sú súčasťou každého života. A nemyslíte si, že keďže sú Vianoce, tak nás obídu. Ahojte! Situácie v dnešnom videu by málo kto z vás chcel zažiť. Preto mi môžete hneď dole napísať, čo sa vám stalo, ak sa vám stalo, alebo čo by ste nechceli, aby sa vám stalo. Ak sa vám video bude páčiť, určite mi nezabudnite hodiť like, taktiež odber, a ak máte Facebook, tak mi hoďte aj like na moju fanpage Partiaci Patra Bene, pretože vás tam na nový rok budem potrebovať. Takže my sa môžeme rovno vrhnúť na video, pozrite si ho celé, zasmejte sa, pobavte sa a dúfam, že sa vám teda bude páčiť. Ahojte! Pamätáš si, ako sme si slúbili, že si každá kúpime len taký menší darček? Aha. Tak ja som ti toto musela proste kúpiť. Čo robíš? Rozmýšľam, čo mám kúpiť na Vianoce tento rok. Ale Vianoce sú už dnes. Máš ísť večeriať. Dnes? Som zvedavá, ako sa jej táto knižka bude páčiť. Čaute! Pozrite, akú super knihu som si kúpila. Úplne sa z nej teším. No však o chvíľku to budeš mať za sebou.